Takmer po celý deň nás daždivé počasie uspávalo a mieni v tom pokračovať aj zajtra. Našťastie je víkend. Dobrý večer. Naďalej nás bude ovplyvňovať zvlnený studený front spojený s oblasťou nízkeho tlaku vzduchu tiahnúcou sa zo západného Stredomoria cez Jadran až nad Ukrajinu a neskôr aj Čiernomorskú oblasť. Ochladenie bude teda pokračovať. Zajtra sa teplota vyšplhá maximálne na 6 až 11. V Žilinskom kraji, na Spiši, Šariši a krajnom severovýchode len na 1 až 6 stupňov. Zrážky v noci zoslabnú, ale cez deň očakávame opäť postupne na viacerých miestach dážď alebo prehánky. Vo vyšších, na severe lokálne aj v stredných polohách to budú zrážky snehové. Fúkať bude prevažne severovýchodný vietor rýchlosťou do 25, v Košickom kraji ojedinele okolo 35, no a tam v nárazoch okolo 60 km za hodinu. V noci bude oblačno až zamračené, na viacerých miestach rátajte s dažďom alebo s prehánkami od 1300 metrov, na severe neskôr ojedinele aj v stredných polohách so snežením. Postupne však bude zrážok menej. Nočné mrazy zatiaľ neočakávame. Do rana sa ochladí na 7 až 2, na severe miestami do 0 stupňov. Na západe a neskôr aj na východe bude v noci fúkať silný až prudký nárazový vietor. Na horách nad pásmom lesa hrozí spočiatku až búrlivák. Už asi všetci tušíme, že nás čaká upršaná a chladná sobota, ale výdatné zrážky poľnohospodári už netrpezlivo očakávali, pretože väčšina pôdy na Slovensku trpela ich nedostatkom. Na západe bude zajtra veľká oblačnosť až zamračené, postupne na viacerých miestach s dažďom alebo s prehánkami a s teplotou od 6 do 11 stupňov. V Trenčianskom kraji môže byť ojedinele chladnejšie. Severovýchodný až východný vietor tu zafúka rýchlosťou do 25 km za hodinu. Aj na strednom Slovensku bude sobota zamračená, postupne na viacerých miestach očakávajte aj dážď alebo prehánky. Vo vyšších, na severe lokálne aj v stredných polohách to budú zrážky snehové. Bude chladno, 3 až 10 stupňov. No a tu bude len bezvetrie alebo zafúka slabý, miestami mierny severovýchodný vietor. Aj na východe bude obloha v sobotu prevažne zamračená a postupne od západu aj daždivá. Vo vyšších, na severe lokálne, najmä na Spiši, aj v stredných polohách má snežiť. Ochladí sa na 6 až 11, na severe bude len okolo 3 stupňov. V Košickom kraji bude vietor v nárazoch dosahovať okolo 60 km za hodinu. Podobne bude zajtra aj na horách, teda na mnohých miestach rátajte s dažďom alebo s prehánkami. Zhruba od 1100 metrov má snežiť. V nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo -1 stupňa. Tlak vzduchu, ten bude zajtra mierne stúpať. V nedeľu už bude zrážok menej, vyskytnú sa len ojedinele. Vo vyšších, na severe lokálne od stredných polôch bude snežiť. V pondelok už môže byť najmä popoludne zmenšená oblačnosť. Zrážky budú len ojedinele. Len na severe má na viacerých miestach snežiť. Ochladenie vyvrcholí na -2 až +8 stupňov. No a od utorka sa nám vyčasí a teploty začnú postupne stúpať. Ráno vyzeralo počasie ešte celkom nádejne, najmä na východe. V Humennom aj vykuklo slnko. Filipovo bolo z rána hmlisté, ale pomaly sa spúšťal cez hmlu už aj slabý dážď. No a postupne dážď silnel a výdatne pršalo až do večera takmer všade. Na horách snežilo. V noci sa na chvíľu zrážky upokoja, ale cez deň s nimi opäť rátajte na väčšine územia. Dovidenia zajtra.